Ahojte pri Evanjeliu inak. Dnes tu máme brutálne parádny príbeh o tom, ako Ježiš opäť prichádza do Kafarnauma, pobrežného mesta a zíde sa toľko ľudí, že sa nezmestia a prichádzajú 4 priatelia, ktorí nesú ochrnutého a keďže sa pre zástup nevedia dostať dovnútra, tak ho spustia cez strechu. No a keď tento chromý sa ocitne pred Kristom, tak Ježiš sa na ňo pozrie a povie mu, že odpúšťajú sa ti hriechy. A farizejov, ktorí to počujú, vystrie, postaví ich zo stoličky a proste rozmýšľajú, že kto okrem Boha môže odpúšťať hriechy. A Ježiš sa na nich pozrie, lebo vie, čo si myslia. A povie im, čo je ľahšie povedať tu niekomu odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať čokoľvek iné. Hej. Tvrdiť môže každý z nás, čo chce, ale ono to treba dokázať. Hej. Dokázať to životom, skutkami. A Ježiš im povie, že sa otočí na ochrnutého a povie mu, hovorím ti, vstaň, postav sa a choď domov. A ochrnutý sa postaví pred očami všetkých a odíde. Čiže potvrdzuje pravdivosť jeho slov a pravdivosť tušenia farizejov. A v Evanjeliu je len taká spomienka, že všetci sa divili, velebili Boha a hovorili také niečo sme ešte nikdy nevideli. A toto je ten rozmer, kedy všetci vedeli, že len Boh môže odpúšťať hriechy. Zrazu tu niekto odpúšťa hriechy, akože rúha sa, je to človek, proste poďme ho zabiť, ukameňovať. Ale tento človek postaví ochrnutého zo zeme. Akože inými slovami sa vyhlásil za Boha. Hej? Všetci sa divili, velebili Boha a hovorili také niečo sme ešte nikdy nevideli. No kurva, nevidel to nikto. Nič také, akože fakt. A to je proste... Máme predstavy o Bohu, ako má vyzerať, ako sa má chovať, aký má byť mocný, ako má trestať dobrých, zlých, ako má fungovať svet, ako by sa nemali diať katastrofy a tak ďalej. Máme naše predstavy o Bohu a potom je tu Boh, ktorý stojí priamo pred nami, Boh, ktorý je prítomný priamo v našich životoch, tu, dnes a teraz. Ale je to proste too much, možno, že pre našu hlavu, preto aby sme to prijali, aby sme tomu uverili, tak ako tam pred nimi stál a no, nechcelo sa im veriť, že Boh sa mohol narodiť ako človek a tam žiť ako jeden z nich. A toto je to, že Boh je najprítomnejší v tvojom živote a oveľa prítomnejšie, ako si dokážeš predstaviť a môžeš sa sám seba pýtať, že this is it, tak to proste si prítomný v mojom živote, toto je všetko, alebo neviem, hej. No proste je to tak, že tie najväčšie veci máme priamo pred očami a ich nevidíme, lebo sme slepí. Nie sme vďační, nevážime si veci a sme slepí a odmietame prijať evidentnú pravdu, hej. Príliš krásna. Bolo by príliš super, keby Boh sa narodil ako jeden z nás. Akože to bolo, že nepredstaviteľné. Čiže Boh je oveľa väčší ako čokoľvek, čo si môžeme predstaviť. Moje myšlienky nie sú vaše myšlienky, moje cesty nie sú vašimi cestami. Takže daj si pozor na to, ako máš predstavu o Bohu, aká je tvoja viera, pretože Boh je plný prekvapenia, je oveľa väčší, ako si dokážeš predstaviť a dokážeš pomyslieť. Posledná vec, ktorú chcem zdôrazniť, oni vedeli, tušili, že pred nimi stojí úplný mindfuck, akože niekto úplne mimoriadny, kto sa de facto vyhlásil za Boha, ale odmietli, nechceli si to pripustiť, nechceli tomu uveriť. Rovnako v živote vieme veci, ktoré máme robiť, ktoré sú proste evidentné, ale je to buď príliš ťažké, alebo sme príliš posratí, alebo sme príliš leniví a odmietame ich robiť, hej. Čiže tá
teória bez praxe, alebo keď niekto hovorí, že chcem schudnúť, ale žerie McDonald od rána do večera. Pavol hovorí o takejto viere, že viera bez skutkov je mŕtva, rovnako nejaké želania bez skutkov sú úplne na nič, hej? Sú nám zbytočné a nemajú impact na naše životy. Musí to ísť ruka v ruke. Viera so skutkami, viera so životom, bez toho to je úplne bezcenná vec, ktorá nám možno ešte priťaží, lebo si vedel, ako máš žiť, čo máš robiť, ako máš fungovať a nerobil si to. Veľký pozor na to. Prajem nám všetkým, aby naša viera bola v súlade s našim životom, aby naše vnútorné presvedčenia boli v súlade s tým, ako žijeme. A nech je ten život plný aj dnes dobra voči sebe, voči ostatným a tak aj voči Bohu. Majte požehnaný čas.